Moje meno je Matúš, ty si ty a dneska ide Dano urobiť dvojité salto dozadu na trávniku. A poštípala ma včela. A začneme kráseškou a potom sa presunieme tam na 5-metrovú platformu a dáme si možno, ja si dám určite double layout, Dano si dá možno triple backflip. Každopádne dneska padne ešte do vody trojité salto dozadu. To spravím. Dobre celkom. Tak poďme to aj rovno už? No poď. Ale vy ste ešte nikto nešli. Aha, Timo. Triple cork. Salto dozadu z jednej nohy s 3 otočkami. Let's go. No. Počúvaj. Ja to robím, keby som prvýkrát v živote robil triple cork. To je nejaké ťažké, no. Let's go. No poď, daj to tam už. Čo ti, čmel jak behol do huby? Skoro. Tam tak pchám, tam tie nohy. Skoro, ty pcháč. Dobre. Tuto priatelia najlepší trikery na svete na Slovensku to nevedia dať a ja im to teraz ukážem. A hambíte sa, ak to lande. To ukážem ti, ako sa to robí krajšie. No, neviem, ktorý bol čistejší, ale landol si ho aspoň, čiže tu máš. Šimon, let's go. Poď, let's go. A pekný. Ariel, flick, whip. Ale dobre, čo ti... Ajajaj. Teraz vám idem ukázať, jak vyzerá najvyšší rondat full na streve na svete. OK. Už nikdy nehovor. Akože bol v pohode. Na to, že nevieš rozprávať dosť dobre. Dal by? Strašne ľahké. Nedáš to, iba 20 metrov vo vzduchu si bol. Poď. Dávaj, poď. Ľahko. Tak mi bije srdce, kámo, A to ani nerobíš ty. No, tak nerobím ja. Ja len vidím, kámo, úplne taký nek, že takto sa rozbalí na hlavu. Nejaké slova ešte? Mama, táto, mám vás veľmi rád. Asi si to ideš dať? Mama, táto, chodte do... Poď. Úplne krásny bol. Akože dosť dobre, ale tak to bolo easy celkom. Samozrejme, tam že... Idem si dať opravu. Dalbek. A pekný, poď. Poď. Nice. Banger. Ahoj, švajnky. Čo je toto? To je čo? No je kanibal, kámo. Vyzeráš tam, keby ženeš ľudí na obedy. To by si chcel, čo? Si normálny, Matúš. Okay, ďalší, rebrík. Týpek skoro trafil hranu. Ja sa vôbec nečudujem, že týpci sa zabíjajú, keď skáču do vody a ochrňávajú, lebo to sú retardi. Tento? Dneska vyšiel z väzenia. Čo? Dneska vyšiel z väzenia. A už je tu ven. Ojojojojoj. Odkaz na bar, 3 piva. Pohodičke, čau, vieš, to je toto? Nie. Ale ty chodíš, ty si na jeho videjkách. Som na jeho videjkách. A vieš moje meno? Vajco? Nie. Vajco! Počúvaj, Dano, otvára si Vajco. Dano? Dano. Slepý Dano. Tak niekto je Vajco, kto je Vajco? Nikto není Vajco. A vieš, to je tamto?
Nevadí, pohode. Žltko už nie. Žltko to nebude. Natočím. Aj ty pôjdeš dole do Bogánu? Pôjdeme, spravíme vláček. Môžeme, pôjdeme všetci. Môžeme ísť všetci naraz. Čo, to bola dôchodcovská jazda. Toto ani dôchodci takto pomaly nejdu. Rovno na brucho. Za 5 minút pikantné brúško. Dobre nás zapal, kámo. Som myslel, že som vyššie a už som sa pripravoval, že si poletím a zrazu ma všetko boli. Máme si hádanku. Zomre alebo nezomre? Joj, však to bolo rovno na brucho. Ja, Dano, ideme z 5 metrov fujfus do vody, čo je... Dvojte sa auto dopredu a otočka o 180 stupňov. Úplne koči. Všetci dalo backline a Nelka to robí poprvýkrát, tak je to nížky. Nížky. Náhodou, dobre. Poďte do p***e. Tento sa zatvoril. Proste nakakámo. Toto čo bude? Jesus. Klasika. Klasika, Riťoplesk. Čo sa stalo, Paťo? Čo sa stalo? Ticho! 5 minút nenatáčam. Čo si urobil? Kamošek, skúšal som 720 a nejako... Teraz mám červený krváč. Ty chôku! Počúvajte, on dal takého čapáka na chrbát. Toto bol legendárny čapák. Ale ešte nikto tak dneska nepleskol. Nikto. A tu sú takíto blázni retardovaní, čo nome skáču na zadok, hen. No toto bude lepší dopad, ako čo dal Paťo, pozeraj. Ty kogo! Nebol ďaleko od môjho. Tu! Akože ja to trošku vidím. Ja to vidím veľmi dobre, toto. Jaj. Hrozný čapak dal Paťo, no škoda, že to nemá natočené, bože. Oliver, ty nám ideš ukázať, čo urobí Paťo? 720 dead dive. 720 dead dive, okej. Po mne, ale... Určite nepôjdeme, poď. Ale náhodou, dobre. No, toto proste Paťo urobil úplne na hovno a dopadol na chrbát. Kamo, nechceš skočiť na chrbát na video? Pane, haló. Dobrý večer, mladý pán. Akože nebolo to. No poď! A to bolo ešte v pohode. Nevidel som nič. Bombo klák! Počuj. Ale dobre to má, Splech. ja kokos. Dobre to vie. Idem ešte raz ten... Nebol som si hlavu. A ja. Triple front. Tak poď. Hlavu si nebuchol? No čo? Rič, ja to budu voleť vajka. Ahoj vajca. Počkaj, mám pocit, že mi krváca Rič. Počkaj, mám pocit, že nemám vajca. Vajca. Ty čo? Moje vajca je korka. Mám pocit, že mám vajca v bruchu. Teraz, keby ukážem vajco na kameru, tak to je, že najčervenejšie vajca na svete. Prís. Ale neobujem sa. Tano, kto ťa takto doparádil? Však to je... Neviem, či to je boh vie, čo tento účes. Akože no, to máš také. Kamo, ten zad čo? O to sa na tým má. Nie, dopredu, tak, nehyb zad. To čo podľa hrnca ťa strihal? Šiaru.
Vieš čo, ten barber normálne, že to je najlepší strih na svete a fotil si ma tam. No toto neviem, či je najlepší strih na svete. O čom sa tak môže baviť Paťo s týmto čávom? Čávo, čo vyzerá jak Mike Wazowski. Kúpalisková klasika, all you can eat. Sušinko, všetci ostatní sa odpojili, lebo tu nie sú proste praví kamoši. Stále to niekto vykrikuje v tej perištike. Arigato gozaimasu. Si povedal, že ďakujem pekne ináč. Si im poďakoval? Za čo si im poďakoval? Ďakujem. Je to taký vás. Ty arigato gozaimasu. Jo, už som doma a ten ako vždy vám pripomenie, že máte dať odber, lebo stále iba nejakých 25% je subscribenutých a ostatných iba pozerá bez toho, aby mi dávali subscribe like, čo není úplne bohvie čo, lebo to je, keby ste videli bezdomovcov na ulici a boli takí, že čekuj bezdomovec. A ideš ďalej. Čiže nebuďte väčšina, dajte mu tie 2 eurá, aj keď to dá na alkohol, podporte jeho závislosť, proste typek to má ťažké, chápeš, niekedy on si musí trošku oddychnúť. Kam sa zase dostávam? Dobre, každopádne, dajte odber, moje meno Matúš, ty si ty ostal sám sebou, lebo ty si ty.